Je rozdíl ve vnímání sebe jako pár, když muž u porodu je, anebo když u porodu není. Niekedy ženy majú taký pocit, že všetko zvládnu najlepšie sami. Už vlastně nemáme tu potřebu se toho partnera tolik dotýkat, protože se právě mazlíme s tím miminkem. Raz tie deti nás nebudú potrebovať, deti sú tu iba chvíľku. Podle vás na druhou stranu ta největší iluze, se kterou do toho rodičovství vstupujeme. Taká tá predstava, že prídeme domov z pôrodnice, prinesieme bábätko, ktoré bude krásne spinkať a my budeme spolu naďalej tráviť veľa času, budeme spolu výletovať. Dobrý den, jsem doktorka Michaela Michová, psycholožka a majitelka online psychologické poradny Moira. Vítám vás u sledování pořadu Duše na dlani, ve kterém, jak již mnozí víte, vám postupně představuji inspirativní psychologi z naší poradny a věnujeme se nejpalčivějším psychologickým tématům dnešní doby. Dnes vás tedy čeká zajímavý rozhovor, praktické tipy, cenné rady, díky nímž můžete lépe porozumět nejen sobě, ale i druhým lidem. Dnes ve studiu vítám psycholožku magistru Katarínu Tatarkovou. Dobrý den. Je nejen nepostradatelnou součástí našeho online psychologického týmu, ale rovněž pracuje jako školní psycholožka na střední škole, kde se věnuje nejen studentům a dospívajícím, ale taky jejich rodičům, pedagogům. Ve své praxi se primárně zabývá duševním zdravím, psychohygienou, zvládáním stresu. Často pracuje s páry, v rámci vztahového poradenství řešit pocity osamělosti anebo vztahové krize. Dnes se budeme tedy věnovat vztahům a konkrétně vlivu rodičovství na náš vztah. Jak narození miminka dítěte takový vztah ovlivní? Co se s tím vztahem stane? Jak tohle ustát? Paní Tatarková, i když je to opravdu radostné období, těšíme se na miminko, často je to pro ten vztah zátěž. Jak to? Je to tým, že v podstate po narodení dieťaťa sa tie role vo vzťahu menia. Už nie sú to iba partneri, nie je to iba žena a muž, ale stávajú sa aj matkou a otcom. A táto zmena za sebou prináša ako keby veľa takých iných úloh, ktoré ten človek musí v tom svojom živote zvládnuť. A okrem toho teda, že je to zmena tých rolí, tak v podstate je to obdobie, ktoré je veľmi náročné ako po tej hormonálnej stránke, ale v podstate aj po takej tej praktickej, kedy je toho na tú ženu veľa, je častokrát unavená, vyčerpaná a môže sa cítiť na to rodičovstvo svojím spôsobom sama. Na druhú stranu aj ten muž sa môže cítiť odsunutý na vedlejšiu koľaj, keď sa žena viac stará o to bábätko. Možná se ještě, než se budeme těm změnám věnovat, lze se nějak na ty změny připravit dopředu? Myslím si, že toto je taká vec, ktorá do toho života prichádza a je veľmi ťažké sa na to nejak vopred pripraviť. Možno pokiaľ ten vzťah je dlhodobejší a teda tá komunikácia medzi partnermi funguje, tak vedia si nejak tak dopredu možno povedať, čo by asi ako chceli robiť, ale predpokladám, že taká tá realita toho života ich určite prekvapí. Změní se po tom narození dítěte i láska těch dvou lidí? Ta partnerská láska, mění se je nějak? Určite sa mení, pretože v tom vzťahu dvoch ľudí je to najmä o tej romantickej láske, o takom tom vzťahovom, o tej intimite. A po tom narodení dieťaťa je tá láska taká praktická, čiže možno aj tie prejavy lásky už nie sú len o tom, že sa k niekomu pritúlim, že mu niečo pekné poviem, že s ním trávim ten čas, ale je to o takej aj tej pomoci vzájomnej v tom rodičovstve. Sama jste řekla, že s tím narozením dítěte přichází určitá změna role, s tím se pojí třeba ta únava, vyčerpání. Jak ti partneři poznají, že nejde jenom o nějaký krátkodobý zápřah pro tu psychiku, že nejde jenom o nějakou tu únavu, ale že už se opravdu něco děje s tím vztahem? Je to v podstate asi vtedy, keď už dôjde k takému odsudzeniu a možno aj k takému tomu pocitu, že už to asi nemá zmysel, že ten druhý sa možno naozaj až tak nezapája a
buď tá matka najčastejšie teda môže mať taký pocit, že na to tak skutočne sama a že má taký pocit, že ten druhý nemá záujem s tým niečo robiť. A naopak, aj ten muž môže mať naozaj taký pocit, že je to už iba o tom dieťati a vôbec to nie je o nich dvoch. Čiže je to asi vtedy, keď je to odsudzenie natoľko veľké, že sa im ťažko hľadá nejaká spoločná téma a už prestávajú mať aj záujem to riešiť. Takže dá se říct, že se ti partneři začínají v tom vztahu cítit právě sami, osamělí? Áno. Je to ten takzvaně nejčastější tichý zabiják toho vztahu, to osamění, odloučení, anebo je tam ještě něco jiného? To se nám tam pomaličku vkrádá. Ja si myslím, že je to práve toto, takéto vzájomné odsudzenie, ktoré medzi tými partnermi postupne vzniká. A tým, ako sa jeden druhému vzdialujú, tak samozrejme, že tam vlastne sa znižuje aj tá komunikácia. Už sa toľko nezaujímajú jeden od druhého, nezaujímajú sa o potreby toho druhého. A tam potom v podstate samozrejme prichádza aj k zmenám v tej intimite, že už sa tak často nedotýkajú jeden druhého, neobjímajú, neboskávajú. Proč se tedy, jakoby je to problém, ta intimita? Jak říkáte, nemusí jít primárně jenom o nějaký sexuální vztah, ale právě o to obětí, o to pohlazení. Je to problém, ale přesto o něm ti lidi nedokážou mluvit v tom vztahu. Čím to je? Myslím si, že považujú iné veci za prioritu. Že prioritou býva práve taká tá zodpovednosť za tú rodinu, priorita je zodpovednosť za tú starostlivosť o to dieťa a myslia si, že ako keby tá intimita je to posledné, o čom by mali rozprávať. Častokrát je to jedna z tých dôležitých tém, ktorú je potrebné v tom vzťahu riešiť. Jak tedy začít, když mám ten pocit, že se něco v tom vztahu děje, že mi v něm není dobře? Jak to začít řešit? Co je ten první krok k tomu, abychom začali mluvit? Ten prvý krok je v podstate uvedomenie si toho, že sa nám niečo v tom vzťahu deje a sadnúť si v podstate spolu. Tá komunikácia je v podstate ten prvý krok, aby tí obidvaja rodičia si uvedomili, že ešte stále nám na tom druhom záleží a chceme s tým niečo robiť, chceme niečo v tom vzťahu zmeniť. Čiže to uvedomenie a možno oslovenie toho partnera k tomu rozhovoru. Máte možná nějaký pro naše diváky nějaký praktický tip, právě jak začít, protože často, já sama taky pracuji v partnerském poradenství, se takzvaně vymlouvají ty páry na to, že nemají kdy, že to miminko opravdu je zaměstnává takzvaně jako pořád. Jo? Takže večer, když už tam ten prostor je, tak jsou zase unavení. A právě i taková ta chuť, že nemají chuť cokoliv řešit. Je nějaká třeba taková praktická rada, jak s ním začít? Ja si myslím, že aj keď sa často vyhovárajú, ako hovoríte, tak vždy ten priestor sa tam dá nájsť. Bude to pri nejakej spoločnej prechádzke, alebo teda tie bábätká niekedy idú spať aj večer skôr. Čiže ten večer určite je nejaký priestor, aspoň nejaká polhodinka na to, aby si našli čas sa spolu porozprávať. A v tom rozhovore podľa mňa je dôležité začať takým tým svojím pocitom, že vyjadriť, čo naozaj cítim, čo mi chýba a vyhnúť sa nejakému obviňovaniu, vyhnúť sa v podstate tomu, že čo ty nerobíš dobre, ale opisovať tie svoje pocity, prečo ja sa v tom vzťahu necítim dobre a uviesť, prečo mi na tom záleží, prečo chcem ten vzťah zlepšiť a prečo mi stále záleží aj na tom druhom, na tom partnerovi. Takže právě tak, jak říkáte, nemá to být o těch výčitkách, ale o tom komunikování svých potřeb. Áno. Co když ti partneři nejsou schopni identifikovat ty své potřeby? Vědí, že se prostě něco děje, ale nevědí co. Ja mám tam taký jednoduchý návod. Ono tie výčitky sú v podstate sťažnosti. A je veľmi jednoduché tieto svoje sťažnosti otočiť na tie svoje priania. Pretože keď niekto povie, som unavená a ty mi nepomáhaš, tak je to, som unavená a potrebovala by som tvoju pomoc. Čiže naozaj skúsiť otočiť to, čo hovoríme, na to naše prianie. Jaké jsou další problémy, které se v tom vztahu po narození dítěte objevují? Kromě toho, že na sebe už nemáme tolik času, neprojevujeme si tolik tu lásku. Co se třeba děje s těmi partnery takzvaně individuálně? Čím si prochází muž a čím si prochází ta žena v ten moment? Tá žena si podľa mňa prechádza aj takým tým pocitom osamelosti, izolovanosti, tým, že ostáva v podstate doma, uzavretá v tom rodinnom prostredí s tým dieťatkom. Čiže tam podľa mňa je veľmi dôležité, aby naďalej udržiavala tie vzťahy nielen
čisto s manželom a s dieťaťom, ale možno aj s ostatnými rodinnými príslušníkmi, so svojimi kamarátkami, so svojimi priateľmi, aby v podstate ďalej žila ten svoj život. A u toho muža sa v podstate tiež veľa vecí mení. Možno, že tak ako dovtedy mal pomerne veľa priestoru, možno na tie svoje záľuby, svoje koničky, takže na tak prirodzene očakáva tú jeho spoluúčasť na rodičovstve a možno sa môže cítiť obmedzený svojím spôsobom, že nie len vlastne v rámci tej intimity možno, alebo tých vzťahových vecí, ale aj nejakého obmedzenia v rámci svojich koničkov. Čiže tam je to o tom, aby aj ten muž, aj žena, ako keby dokázali byť takí všímaví voči tým svojim vzájomným potrebám a dokázali si ich nejak komunikovať a v podstate, aby každý z nich mohol robiť možno aj niečo mimo toho rodičovstva, mimo toho partnerstva, aby naďalej dokázali fungovať aj v tých svojich možno záľubách a koníčkoch a iných vzťahoch. Často během toho vztahového poradenství nebo když se řeší tenhle problém, slyšíme právě i třeba stížnost, výtku ze stran mužů, že se vlastně jejich žena přestala o sebe starat, že se přestala chovat jako žena. Je to tak, že často se právě ty ženy potom vymlouvají na to, že nemají čas, že vlastně ta starost o to miminko je tak náročná, anebo je to tím, že vlastně žena si prochází nějakou ztrátou své identity, že už se vlastně necítí ženou, ale přijímá roli pouze té matky. Myslím si, že tam veľa k tomu prispieva to vyčerpanie, že tá vyčerpanosť ako keby berie ten čas. Ale áno, stráca tam aj tú rolu aj tej ženy, ale myslím si, že tou ženou stále ostáva. Ako v tomto môže pomôcť ten muž, aby teda sa tá žena naďalej o seba starala, je podľa mňa taká tá cesta, že tú ženu bude oceňovať, že v podstate si všimne stále to, čo robí dobre, to, čo sa mu na nej páči. A to je zase o tej komunikácii a o tom správaní voči tej svojej partnerke. Já se možná ještě zeptám na takovou otázku, protože často se řeší, kdysi to tak nebylo, kdysi to vůbec nebylo možné. Dneska už tu možnost máme. Je rozdíl ve vnímání sebe jako pár, když muž u porodu je, anebo když u porodu není? Má to nějaký vliv na tu psychiku potom těch partnerů? Môže tam byť rozdiel, aj nemusí. Je to samozrejme individuálne. Niekedy, keď ten muž je prítomný pri tom pôrode, tak dokáže viac tak obdivovať tú svoju ženu za to, čo všetko zvládla a ten vzťah to môže upevniť. Na druhú stranu viem, že sú aj prípady, kedy muž len ťažko zvláda ten pohľad na tú ženu, ktorá trpí a môže to ovplyvniť ten vzťah zase tým, že ten muž má z toho pôrodu v podstate traumu. Takže môže to aj prispieť, ale môže to aj uškodiť. Řekli jsme si, jak může partner pomoct ženě, aby se víc cítila ženou, nebo nepřestávala být ženou. Jak může naopak žena pomoct muži, aby se necítil jako ten, co je na té vedlejší koleji. To páté kolo u vozu, pověstné. Jak ona může zase zabránit tomuhle pocitu u svého partnera? Myslím, že je to takým tým zapájaním do tej starostlivosti o to dieťa, že niekedy ženy majú taký pocit, že všetko zvládnu najlepšie sami, či je to možno aj to prebalovanie, krmenie alebo celkovo taká tá starostlivosť, ale dôležité je tých partnerov do toho zapájať aktívne a snažiť sa tráviť aj takýmto spôsobom ten spoločný čas. Některé páry si po porodu stěžují i na to, že se s nich vlastně stali spolubydlíci, že už nejsou tím párem. Proč se to děje? Deje sa to práve preto, ako som už spomínala na začiatku, že v podstate tá láska prechádza do takej tej praktickej roviny a to fungovanie v tom partnerstve je taký manažment. V podstate je to o tých povinnostiach, čo má kto urobiť a tá komunikácia sa častokrát zužuje práve iba na tieto praktické veci. A vtedy vlastne to dochádza k tomu, že sme ako keby kolegovia, ale už nie sme tam tí partneri, ktorí spolu majú nejaký vzťah. Preto je dôležité udržiavať ten vzťah aj mimo rodičovstva, čiže nájsť si možno nejaké chvíľky, nemusí to byť ani nejaké rande mimo domácnosti, ale môžu si urobiť v podstate príjemnú večeru aj doma. Aby to nebolo len o tom, že sme rodičia, treba niečo urobiť, ale sme rodičia, chceme si ten náš spoločný čas, spoločný vzťah aj užiť. Jak je to teda jeden ze spôsobov, jak vrátiť do toho partnerství touhu? Myslím si, že áno, lebo tá túžba v podstate prichádza
do toho vzťahu práve tými dotykmi, tým spoločným časom. A keď tam tie dotyky, ten fyzický kontakt nebude a nebude tam spoločný čas, tak tá túžba sa proste vytráca. Je to úplne prirodzené. Ono vlastně někteří psychologové mají pro toto vysvětlení, že už vlastně nemáme tu potřebu se toho partnera tolik dotýkat, protože se právě mazlíme s tím miminkem, s těma dětma, že oni potom už ty větší děti přiběhnou, dají pusinku mamince nebo tatínkovi, obejmutí a tak, že vlastně tuhle potřebu najednou nemusí plnit ten partner, ale plní ty děti. Je uvědomění si toho nějaký takový první krok k tomu překonávání se? Ja si myslím, že v tom vzťahu, kde je tá láska a že kde tá chémia a ten cit stále funguje, tak je stále aj tá potreba dotýkať sa aj toho partnera, že je to naozaj o tom, že čo nás spája a možno je to takéto uvedomenie si nie že toho, že či sa dotýkam alebo mám ten kontakt s tým dieťaťom alebo kontakt s partnerom, ale raz tie deti nás nebudú potrebovať. Deti sú tu iba chvíľku. V podstate už v tom tínedžerskom veku tie decka si budú žiť svoj život, ale my partneri zostávame a pokračujeme ďalej. Jak jste říkala, že stačí si udělat sami pro sebe večeři doma. Je to dostačující pro to, aby se vědomně začal ten pár o ten vztah starat? Protože často si právě rodiče stěžují na to, že mají nedostatek času, aby někam šli, nebo že nemají hlídání, takže vlastně to hází takzvaně do autu, že nemá vůbec cenu se snažit. Stačí to tedy? Ja si myslím, že je to presne tá cesta, tie malé krôčiky k tomu, ktoré povedú k tomu, že ten vzťah bude ďalej naplnený a budú tie potreby vzťahové náplňané ďalej, pretože tak ako hovoríte, ten čas častokrát nemajú stráženie pre deti. Čiže môžu využívať len to, čo majú. Či už je to nejaký teda čas na prechádzku, možno aj si s kočikom na zmrzlinu spoločne ako partneri, alebo teda ten spoločný čas doma. Buď pri nejakej spoločenskej hre, ak toľko dieťatko dovolí. Sú momentálne rôzne komunikačné kartičky, takéto hry, ktoré môžu tí partneri si zahrať aj spolu doma. Je potřeba se o ten vztah po tom porodu, po narození dítěte takhle vědomně starat? A nebo je lepší to nechat plynout? Protože často slyšíme i to, že je to jenom období, že až to dítě vyroste, tak se to zlepší. Je dobré čekat na to, až se to zlepší samo? Ja si myslím, že takéto úplne obdobie po pôrode, obdobie možno 6. nedelia, tých prvých mesiacov je skvelé si to iba užívať, pretože to dieťatko je také malinké iba raz. Ale keď už ako keby tá žena je zotavená možno z toho pôrodu a už sa cíti lepšie, tak vtedy možno prichádza taký ten priestor na to, aby sa možno tí rodičia aj možno zamysleli viac nad tým, že čo s tým našim vzťahom, čo môžeme preto urobiť, aby sme neboli iba rodičmi, ale aby sme boli naďalej aj partnermi. Čiže nemusí to byť úplne vedomé, stačí, keď si budeme všímať, čo potrebuje ten náš partner, partnerka. Možno sa ho môžeme na to spýtať. Ako ti môžem pomôcť? Čo by si potreboval? Si v pohode? Nepotrebuješ niečo? Jsou to tedy takové ty nejčastější věty, které ti partneři potřebují po tom narození dítěte slyšet? A nebo je ještě něco, co by opravdu potřebovali? Co třeba ta žena potřebuje slyšet každý den od svého partnera? Naopak ten partner by to potřeboval slyšet od své ženy, ale prakticky se tomuhle tématu nevěnují. Ja si myslím, že sú to otázky áno na tie potreby, naozaj čo potrebuje jeden od druhého, ale aj potom takéto vzájomné ocenenie, že si skvelá maminka, ďakujem ti, že sa takto staráš, že to takto krásne zvládaš a zároveň aj tomu partnerovi, že ďakujem ti za pomoc, že mi takto pomáhaš. Len je to asi veľmi netypické a myslím si, že v mnohých rodinách sa takéto ocenenie nevyskytuje a v mnohých partnerstvách. Takže potom sa cítia neocenení, nepochopení a dochádza práve k tomu odsudzeniu. Jaký má vliv tedy to, z jakých rodin pocházíme na to naše potom vnímání toho fungování partnerského vztahu nebo rodiny po narození? Určite to má veľký vplyv, pretože človek si tie svoje vzorce nesie do toho svojho partnerstva, do toho svojho rodičovstva. Potom je otázka, že ak tí jeho rodičia neboli takí, aký by chcel byť, tak môže byť v podstate, môže chcieť byť úplne iný rodič, úplne iný partner. A je dôležité, aby aj toto v podstate bolo v tom partnerstve vykomunikované, pretože kvôli tomu môžu vznikať tie nezhody. Mm-hmm. Jak ten pár pozná, že už to sám nezvládne, že je třeba na místě se obrátit na vás nebo na nějakého kolegu
párového terapeuta, psychologa? Je to možno v takých chvíľach, kedy tá ich vzájomná komunikácia zlyháva, kedy sa nedokážu počúvať a skôr je tá ich komunikácia naozaj o tých výčitkách, že si tam nedokážu dať ten priestor, nedokážu sa počúvať a nedokážu sa pochopiť. A ten terapeut, ten psychológ v podstate je tam na to, aby im skúsil preložiť to, čo si hovoria jeden druhému. Dá se na tom vztahu pracovat, i když jeden z těch partnerů nemá zájem, že se odpojil už natolik, že vlastně spolupracovat nechce? Minimálne to treba skúsiť za mňa. A keď to nepôjde, tak potom samozrejme je to o tom, ako nastaviť to rodičovstvo ďalej tak, ak by sme fungovali, hoď ako partneri ďalej nepokračujeme. Je to vlastně takový, nechci říct fenomén dnešní doby, ale opravdu se to děje často, že ty páry, to narození dítěte nebo to rodičovství vlastně rozdělí, že tohle neustojí. Čím si myslíte, že to je? Myslím, že dnešní mladí, alebo možno, že aj tí starší zvyknú skôr ako keby skúšať nánovo a je to také moderné, že nevyšlo nám to a čo, ideme od seba. Ale tí naši rodičia a možno, že aj naši nejakí starší súrodenci skôr sa snažili nejak tie problémy riešiť, nejak zabojovať a nestratiť to, čo máme. A my, alebo tí mladí dnes si volia takú tú jednoduchšiu cestu, ako z toho vzťahu odísť, pretože tá práca na tom vzťahu je určite to náročnejšie, tá náročnejšia práca, ako len odísť. Často právě o těch párů, kteří se rozcházejí, slyšíme to, nevím, jestli je omluva toho, že to nezvládli, že ale on se změnil. Ona se změnila po dětech. Je to opravdu možné se až tak hodně změnit, že to ten vztah rozbije? Ja si myslím, že zmena človeka je prirodzená. Jednak sa človek mení vekom. Nemôžeme byť v 30 rokoch rovnakí ako v 20, v 40, nemôžeme byť rovnakí ako v 30. A zároveň určite mení aj tá zmena roli toho človeka. Čiže je to skôr o tom hľadaní tých kompromisov, o tej komunikácii a prijati toho, že ľudia sa menia. Pretože tak, ako sa zmenil jeden, tak sa určite zmenil aj ten druhý. To jsou vlastně takové ta druhá temnější stránka toho, že vlastně ten pár to nezvládne. A když se překlopíme k té pozitivnější, světlejší cestě, můžeme být jako pár silnější, může nás právě to dítě ještě víc stmelit, právě nejen jako rodiče, rodinu, ale i jako partnery? Určite áno, pretože to dieťa prináša mnohé nové spoločné zážitky, mnohé nové skúsenosti, môže byť takým naplnením toho vzťahu a tým v podstate, čo tí partneri v podstate očakávali jeden od druhého a tým, že vidia, aký je ten druhý skvelý rodič, skvelá matka, skvelý otec, tak môže prehlbiť ten ich vzťah, že nie je len skvelá žena a nie len skvelý muž, ale aj skvelý rodič. Ono ta intimita není jenom ale o těch dotecích, polibcích, ale právě i o tom sexuálním aktu samotném. Často právě po porodu ta žena na to nemá chuť, nemá pomyšlení, je tam nějaké porodní zranění, takže to zotavení trvá delší čas třeba. Jak znova nastartovat ten sexuální život? Myslím, že k tomu treba veľa trpezlivosti, veľa pochopenia a takej tej láskavosti aj zo strany muža a možno aj trošku také tej odvahy zo strany ženy a aj takéto uvedomenie obidvoch, že aj ten sexuálny život patrí k tomu partnerskému životu a je jeho dôležitou súčasťou. Jak vypadá zdravý partnerský vztah po narození dítěte? Jak by měl vypadat? Je jiný, než byl předtím. V čem? Ja myslím, že ten zdravý vzťah by mal byť taký aj spolupracujúci v podstate, že spolu sme kolegovia, spolu sme jeden tím, ktorý sa v podstate snaží, aby sme fungovali a zároveň sme aj partneri. Čiže je dôležité ako keby si navzájom pomáhať, tak ako spolu si pomáhame v práci, aby sme dosiahli nejaký spoločný cieľ, lebo aj spoločným cieľom tých rodičov je v podstate postarať sa a vychovať to dieťa a zároveň v tom všetkom byť aj naďalej partnermi. Čiže nájsť si ten čas aj na seba, oceňovať seba, byť proste spolu. Co je podle vás na druhou stranu ta největší iluze, se kterou do toho rodičovství vstupujeme, která nám právě potom se střetává s tou realitou a nějaké ty první dojmy, tu první radost kazí?
Ja si myslím, že je to taká tá predstava, že prídeme domov z pôrodnice, prinesieme bábätko, ktoré bude krásne spinkať a my budeme spolu naďalej tráviť veľa času, budeme spolu výletovať a bude to skvelé, budeme jedna veľká šťastná rodina. Mhm. A tak to častokrát nie je, pretože prichádza teda tá únava, prichádzajú hormonálne zmeny, a prichádza tá izolácia, žena je doma, muž ide do práce, ona je na všetko sama. A muž je po práci unavený a tá ilúzia šťastnej rodinky sa prostě mení a padá. Ještě se vrátíme k té únavě. Když je člověk opravdu dlouhodobě vyčerpaný, tak vlastně roste i jeho stres, tím se snižuje nějaká tolerance na frustraci, a na různé dojmy, věmy z okolí, takže často vybuchujeme. Jsme takzvaně emočně nestabilní. Jak zabránit tomu, abychom si v tom partnerství ten vztek na sobě vzájemně vybíjeli? Myslím, že je to stále o tej komunikácii, o tom, že si dokážeme povedať tie svoje potreby, aby sme dokázali nejakým spôsobom ventilovať ten stres inak, ako tou hádkou, ako tou konfrontáciou vzájomnou. A zároveň o takom tom pochopení, že aj keď teda jeden z nás vybuchne, tak ten druhý to dokáže pochopiť a snaží sa nejak na to reagovať a snaží sa potom nejak tomu druhému pomôcť. Jaký největší dar podle vás můžeme sobě jako partnerům dát, potažmo potom té své rodině? Stále hovorím o tom, že je to ten vzájomný čas, ktorý si môžeme navzájom dať, lebo to je niečo, čo sa nedá kúpiť, čo je jediné, čo si môžeme venovať. A to, čo v podstate dávame tej rodine alebo aj tomu dieťaťu, je práve taký ten obraz toho rodičovstva, toho láskyplného, kde tí rodičia sa majú radi a vlastne tento vzorec, tento obraz si potom prenášají do toho svojho života. Lze nějak časově ohraničit tu práci na tom vztahu, když za váma přijdou partneři? Jak dlouho to trvá, než se to zase jakoby vrátí do těch staronových kolejí? Je to veľmi individuálne. Niekomu stačia možno 2-3 stretnutia, možno za nejaký mesiac, 2 mesiace. A niekedy, pokiaľ ten konflikt alebo teda tie nezhody trvajú dlhšie, tak je to práca určite aj na dlhšiu dobu. Ale dôležitá je tá motivácia. Takže určitě je lepší nečekat, až ten problém narůstá do nějakých rozměrů, které jsou opravdu velké. Je potřeba je potom hodně řešit. Je to takzvaný ten efekt sněhové koule. Určite. Ale lepší je vždycky přijít dřív. Určite áno. Čím skôr sa začne, tým skôr sa ten problém vyrieši. Pretože keď sa riešia menšie veci, tak sú ľahšie riešiteľné ako nejaké ťažšie záležitosti. Lze nějak k tomuhle problému přistupovat i preventivně, že třeba ještě předtím, než se objeví nějaké první náznaky, nebo právě abychom předešli tomu, že nás to narození dítěte rozdělí, je vhodná nějaká prevence? Máte nějaký třeba praktický tip pro ty páry, kteří se zrovna teď dívají a třeba mají termín porodu za měsíc, za 2, aby věděli, s čím počítat, nebo co už teď můžou udělat pro to, aby to pak bylo dobré? Ja si myslím, že si môžu dohodnúť nejaký čas, ktorý budú tráviť spolu, ako keby takú súčasť takého rituálu. Tak ako je rituál možno, že dieťatko sa ide kúpať a ide spinkať a stráviť čas s rodičmi, tak urobiť si taký rituál aj sami dvaja pre seba, možno, že už pred tým narodením toho dieťaťa a potom v tom pokračovať aj po narodení dieťaťa. Či už večer nejaká chvíľka, alebo možno spoločný víkend, tak ako sa to bude dať, ako to bude možné. Právě je to skvělý tip, začít spolu takzvaně randit a trávit ten čas ještě předtím, než se to miminko narodí, udělat z toho takový ten zvyk. Vy jste ještě zmiňovala v předešlé otázce, že existují dneska nějaké takové kartičky, které vlastně jsou nebo pomáhají těm rodičům správně komunikovat, protože často slyšíme, že se ta komunikace smrskne jenom do toho, kdo přebalí, kdo odveze, vyzvedne, nakoupí. Takže vlastně často od těch klientů slyšíme, že oni si nemají o čem povídat, nebo že oni nevědí, o čem si mají povídat. V čem jsou ty kartičky dobré? Proč byste je právě doporučila? Sú dobré práve na to, že prinášajú témy, na ktoré si v tej bežnej komunikácii nespomenú a prehlbujú ten vzťah. Možno niektorí idú aj do minulosti, ale vedú napríklad aj k tomu oceneniu, že čo máš na mne rád, aby si na to spomenuli, alebo čo si na mne vážiš, čo by si mi chcel povedať a podobne. Zároveň môžu tam byť otázky aj na tie vzorce z toho rodičovstva predchádzajúceho, napríklad, že akí boli tí ich rodičia. A sú tam otázky aj, aký rodič by si nechcel byť, čo chceš ty robiť inak.
Čiže sú to možno mnohé veci, ktoré tí partneri o sebe nevedia. Takto sa to dozvedia. Často od klientů slycháváme i to, že je paradoxně rozděluje fakt, že se jim do výchovy začíná plést širší rodina. Najednou přijede ta maminka té partnerky a snaží se pomoct v dobré vůli samozřejmě s tím miminkem. Partnerce to třeba nevadí, partnerovi ano. Jo, takže jak si ošetřit tohle? Na jednu stranu ano, třeba získají ten čas pro sebe, ale na druhou stranu, kromě toho, že mají doma miminko, tak mají doma ještě tu tchýni. Je dôležité si nastaviť hranice v podstate s týmito návštevami alebo pomocou, že čo je pre nás priateľné a čo už nie. A je dobré, aby sa na tom v podstate partneri dohodli a aby to otvorene komunikovali tým svojim najbližším, čo potrebujú, čo nepotrebujú. Aj keď to možno na chvíľku naštrbí tie rodinné vzťahy, tak verím, že ich rodičia a tí ich najbližší to časom pochopia. Možná bych se ještě zeptala na to, že vlastně často se stává po porodu maminkám, i když se o tom ještě stále málo hovoří, že mají takové to poporodní blues, ta lehčí forma, ale vlastně máme i poporodní depresi. Jak může ten partner poznat, že se opravdu děje tenhle problém a tu partnerku nasměřovat nebo jí pomoct, nepřehlížet to? Jak poznám to, že už nejde jenom o nějaké hormonální výkyvy nálad v 6 nedělí, ale že se opravdu jedná o depresivní rozpoložení? A tam to v podstate podľa mňa veľa súvisí s takouto nadmernou únavou, že tá žena reálne nezvláda tú starostlivosť a častejšie pravdepodobne odovzdáva to dieťa tomu partnerovi alebo tej maminke alebo niekomu, kto príde na návštevu a že taký ten jej záujem o to dieťa a taká tá chuť sa o neho starať v podstate klesá. Čiže vtedy podľa mňa je dôležité, aby ten partner tú ženu nasmeroval niekam k tej odbornej pomoci. Jak říct správně právě tomu partnerovi? Podívej se, všímám si, že se s tebou něco děje, myslím si, že bys to měl řešit. Tak, aby se neurazil, aby se neuzavřel ještě víc do sebe. Podľa mňa je dôležité tam ako keby uviesť aj to, že mám u teba strach a záleží mi na tom, aby si bola v poriadku, aby si vládala sa postarať o to naše dieťa. A chcem ti pomôcť. Som tu pre teba a pomôžem ti, ako budem vedieť a ako budem môcť. Dovol mi to, prosím. Když se ještě vrátím k tomu, jak o ten vztah dál pečovat. A takže vlastně máme tady kartičky, máme tady ty randíčka i v tom domácím prostředí. Často je problém ale v tom, že partneři si myslí, že o vztah pečují, i když si vedle sebe lehnou na gauč a sledují třeba nějaký pořad, nějaký film. Jak jim vysvětlit, že tohle není společné trávení času? Tak ak je to podľa mňa film, ktorý ich obidvoch baví a dokážu sa o ňom porozprávať, tak je to spoločné trávenie času. Problém vidím skôr v tom, keď si lahnú možno vedľa seba, ale každý si vezme svoj mobil a každý sa vlastne zahlbí do toho svojho sveta virtuálneho. Protože vlastně často slyším i já sama od klientů, ale my jsme spolu pořád. Jo? Vždycky jim vysvětluju, že spolu není to samé, co vedle sebe. Jo, jak to ještě víc uvědomit, že vlastně, ono se o tom hodně mluví, že ty sociální sítě, že ty mobily vlastně ten pár rozdělují a je jedno, jestli to dítě zrovna má nebo nemá. Jak vlastně tohle těm klientům vysvětlit? Nebo jak s tím pracujete vy ve své praxi? Asi by som sa spýtala, že čo im to prináša, ten čas, ktorý takto spolu strávia. Že, či ten čas, ktorý spolu strávia pozeraním napríklad jedného filmu, je pre nich oddychom, či sú spolu vlastne vtedy šťastní, či sú vtedy spolu spokojní, alebo či je to len o tom, že nejakým spôsobom zabili čas. Já možná pro diváky, kteří nás znají, bych doporučila a kteří nás sledují, tak určitě jste viděli náš díl o digitálním detoxu, kde vlastně paní psycholožka doporučovala mít doma takové high-tech zóny, kde vlastně ten mobil nesmí. Nebo nějaký určitý čas, kdy se vlastně dáme třeba ten mobil do letového režimu a nevšímáme si ho. Je to taky vlastně jeden z možných způsobů řešení tohohle, abychom neseděli vedle sebe na mobilu. Určite áno. Je dôležité tráviť ten čas spolu a aktívne, nie len teda tým sledovaním obrazovky. Možná bych na závěr vás poprosila o takové shrnutí toho, proč vy sama jako psycholog, žena, matka si myslíte, že je opravdu důležité o ten vztah pečovat.
Pretože nie som len matka, ale stále som aj žena, som manželka, som partnerka a v podstate tie deti skôr či neskôr z toho rodinného hniezda vyletia a ostaneme sami dvaja. A myslím si, že žiadna žena by nebola rada, keby sa raz ocitla vedľa niekoho cudzieho, vedľa svojho spolubývajúceho, ale chce mať vedľa seba svojho partnera, ktorého ľúbila, ktorý ľúbil ju. A myslím, že každý má v tých svojich predstavách aj tú predstavu o nejakej tej jeseni života, kedy spolu strávime čas, možno spoločnými výletmi, lebo práve vtedy budú na to aj prostriedky a bude na to aj čas. Takže je dôležité, aby nás tie výlety v tom zrelšom veku stále bavili s tým partnerom, ktorého máme vedľa seba. Moc děkuji za velmi příjemný rozhovor. Děkujeme. A přínosné rady a tipy pro naše diváky. Já bych jenom za sebe dodala, že pokud máte pocit, že jste se s partnerem po narození dítěte odcizili, neváhejte a objednejte se tady třeba k paní Tatarkové anebo k někomu jinému v naší online psychologické poradně. Právě jste byli součástí dalšího dílu našeho podcastu Duše na dlani. Pokud se vám dnešní epizoda líbila, dejte nám like, sdílejte ji s těmi, komu by mohla pomoci a nezapomeňte nás odebírat, ať vám neunikne žádný další díl. Těšíme se na vás příště.